Ahojte, chcem vám predstaviť nový model Roan EV 2. Ako prvý na Slovensku ho takto máme, s tým, že kočík patrí k tým cenovo dostupným. Samozrejme je to dvojkombinácia s nejakými doplnčekmi, kde máme v balení taštičku, pláštenka, moskytiera. V športovej časti máme nánožník. Dodávateľ tam dáva ešte dárček, držiak nápoja. Konkrétne toto farba Mystic Blue v rozgoldovom podvozku. Takže táto druhá generácia prešla hlavne zmenou v tom, že v tej športovej časti, kde tá športová časť už je trošku prerobená, kočík sa dá zložiť v obidvoch smeroch, takže radi sa potom medzi tie kompaktné kočíky. Tá zmena potom ešte nastala aj v tom, že máme tu magnetickú sponu, takže dieťatko sa bude veľmi ľahko upútavať. Tam sa len prikladá vlastne tri časti k sebe a je to uchytené. Malá zmena pri madielku a potom vlastne striežka má už odvetranie aj v tej základnej variante a potom má ešte ďalšie odvetranie aj po predĺžení. Takto. Zmenou prešla aj páčka na polohovanie, takže kočík už máme zalistovaný na našom e-shope, takže kľudne môžete klikať, je tam v dvoch farebných prevedeniach. Si ukážeme to skladanie, takže takto v protismere. Najprv rukoveď, preklopíme poiska, takto máme zložený kočík v protismere, uvoľníme poisku, kočík poskladáme, prehodíme športové sedenie po smere jazdy, znova rukoveď, športové sedenie znova preklopíme. A takto máme zložený športový kočík v smere jazdy.